takže ja vítam vás z dnešného nového videa. No a dneska si tu ukážeme pár pastičiek, ktoré môžete urobiť na vašich kamarátov. Takže, pasta číslo 1. Máme tu pekné dia. Tam je. Aha, už viem. Ty vole. Jo, takže takúto dierku vám to spraví do sveta. Takže, no, toto je taká slabšia pasca. Ukážeme si raz vylepšenie tej pasce, ako už také fakt vylepšené. Taký čudný blok. OK, robíme si vylepšenie tej pasce, teda ukážem vám, čo budeme na to potrebovať. Základný blok. Stačí nám zobrať observer, TNT vozík, TNTčko, raily. Postavíme si teda takúto nejakú asi priemerne takúto kapsulu. Musíme dať sem, teda z tejto strany takto. Tak. Tu máme TNTčko. Teda ešte nedáme. Sem dáme teda kolajnice, sem dáme potom tie minecarty, teda spravíme to takto. Urobte to také viac ako proste takú. Toto môžete urobiť aj v podzemí, hej, ako. To pascu pozná veľa ľudí, ale tak. Proste čo no. Musíte dať určite nejaké silné lákadlo, čiže kľudne aj netherite block. Čiže netherite block, kolajnica, observer, nejaký blok a ešte TNTčkové vozíčky. Tam ich tam presne nejakých 20 alebo 25. Teraz nám stačí už len zarobiť. Čiže toto je vlastne taká ľahšia táto. Toto samozrejme dáme si to sem. Sem dáme tie potrebné veci. A teraz už len pohľad, ako to funguje. Netherite bloky, to si zoberiem. Joj, to sa ťaží nejak dlho. Uj, to sa ťaží moc dlho. Musím si ísť pre nejaký lepší krompáč. Nice, už mám lepší krompáč. Tak, tu to bolo, nice. Máme tu netherite bloky. Dá sa to drží nejak dlhšie, nice. Nice. Čo, počul som? Aha. Aha, tak to som nevedel. To je také trošku puknuté. Ups. Trošku hlboké diery. Ups. Jo, takže videli ste práve vylepšenú pásť. Teda tá prvá, to je teda výbuch tej druhej, výbuch teda tej druhej je trošku väčší.
ruin portál. Oproti tomu, ukážme si teraz takú klasickú pastičku. Zoberte si moss blok, teda moss carpet. Potom si zoberte, kde to máme, scaffoldingy. A už máme. Hop, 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 hop. Vykopeme stačí nám len to. Spravíme vlastne. Zoberte si už len dripstony. A toto je teda všetko. A teraz už len čakajte, kým váš kamarát príde. A vaše veci sú jeho. Teda. Jeho veci sú vaše. A ešte sem teda položte ten dripstone. To je všetko. Hotovo. Môžeme sami vidieť, že keď ten kamarát padne z takejto výšky, tak sa zabije. Takže no, je to vymyslené dobre. Jo, a teda ešte mám jednu pascu, teda mali sme tu jednu, druhú a neviem, kde je tá tretia. Tretiu, nie. Niekde je proste tú tretiu pascu, tu, tretia pasca. No a robíme teda ešte jednu. Táto sa používa tak na ďalší. Pre teda nejaký blok. Takto zoberte si teda tento dispenser, hop, a dajte si na toto paper, na to si dajte drop čestku, dajte si na to čestku. Tak. Teraz stačí shift, urobte tam čestku. Zoberte si čo najviac lodiek, keď hovoríme, že čo najviac, tak fakt na tých loďkách nešetrite. No teda vec, tá vlastne pasca sú tie loďky, ktoré tam budú. Zoberte si čo najviac lodiek. Čo najviac tých lodiek tam proste dajte. Úplne čo najviac. Tam ide. Teraz dajte takto ešte hlinu. Tam máš vidieť iný blok.
nezabudnite dať takto, aj tuto. A posledná vec, zoberte proste páčku. A spamujte ju. Počkaj, kým sa to splní. Môžete to urobiť aj ľahšie a automatickejšie podľa urobte to musí. Tak. Nie. Alebo to proste spravte takto. Ešte nové verzie. Čím viac tých lodiek tam dáme, tak tým je tá pasca efektívnejšia. Postupne, keď toto odíde, tak môžete toto vypnúť. Dávajte veľký pozor. Tak to neplotol. Dáme do tej loďky proste. No. Jak si videli, keď to urobíte len tak, že jak ste videli, tak kúkajte. Tá loďka je až tu a tam. Až takto v Apexu portály. Nedaleko je myslím aj vesnička. Jo, máte tu takto. To takto je dedina. Jo, to je ďalší portál. Nie. Tu takto trošku ďalej sú. Pekné hory sú tu ináč. Nádherná vec na SMPčko. Sídna SMP. A tuto nejak ďalej je myslím toto. Je džungľa je tu. Tak to bolo na tú druhú stranu. Takže máme tu takéto pekné ulty. OK, ja budete ešte videa všetko. Ja vám teda ešte ukážem ten seed. Takýto je seed. Máte tu pekne takto legatajku. Áno. Tu máte zase ten ďalší biom, tu máte ďalší biom, ďalší biom. Fakt veľa biomov a na druhej strane džungľa a tie ostatné. Jo, takže to bude z dnešného videa všetko a zatiaľ čus.